Hello, hello. Chlapci a zbytek. Pán Baron von Slivovic poslal replay. Má len jeden screenshot, ale on poslal replay s Hermontom. To je, teraz neviem, čo mám vynadateľov poďakovať. To sú veci, že až divné. Každopádne trošku to zrýchlime, pretože kým sa s tým Vermontom niekam dostaneme, tak prejdú 2 svetelné roky. Boli spolu traja v divízii. Pekne. Miguel, Sniper a pán Noob. Pán Noob išiel sám do C-čka. Pán Sniper sa zastavil a Baron sa otočil v strede mapy a pozeral sa hore. OK. Počkať. To už sa dostávame k nejakým nástrojom. Super. Na palube holzy. Krásna rana. Pekne. No on Vermont je samozrejme strašná mŕtka, tá loď je absolútne akože hnusná, odporná, špatná škarda, aj napriek tomu, že má zlatú kamufláž, tak je to nechutné prevedenie. Každopádne jediné pozitívne na celom Vermontovi sú jeho ďalá. Čož teraz boli ukázané one v plnej nahote a kráse, že pokiaľ tým niečo dobre trafíte a namerite, tak to sú bomby dardy jak hovado. Hore mi ide Iowa, Shikishima a Monarch. Ujo Noob v tej šime odišiel niekam na kraj. Neviem, či to ide torpiť z boku. Ale toto Ujo Sniper s Baronom stratili výhľad a dohľad. Takže kapane, k tomu dáme boostík. A? Pekne. Skúšame rovnaký trik, ale tentokrát na Yoshino. Na Hyperato sadlo. Yoshino točí, takže to by nemalo byť na jednu. No keby Yoshinko neotočilo, mohlo to byť hodne vtipné, zaujímavé. Veľká nevýhoda samozrejme pri týchto obrovských ďalách je práve ich reload. Akože tu kým sa dostanete na druhý výstrel, normálne si môžete dať postaviť medzi tým na kávu, vodu. No. Tak to sme zaujímaví teraz, to sme zaujímaví. Počkaj. Noob tam ostal úplne sám proti Paulu za jeho Yoshinom. Podľa tej minimapy na Ačku strašný pretlak, na Bčku tu všetci za ostalom stoja. No. Si myslím, že toto je ataka hodne zdlhavá záležitosť. No tam sa vytrpili navzájom, lebo Shima zrušila Paulo. Shima ešte žije, pardon. Tak Shima to rozdýchala a uteká pred Ajovou. Tak schválne. Tak Shima je asi dead. Podľa toho kamery Baron tak Shimu odpísal. No čo to je, Shingo? Krátka.
I škody. Škody. Ale pozerám, že sniper v Thundererovi uteká. Už je medzi Ačkom a Bčkom. Baron je stále čumákom pred Bčkom. Šima zomrla. Z vrchov idú 4 bitevky, ktoré... Vrátanie Jošina, ktoré nemá kdo svietiť. Pomrnie do Bčka. Nevský ide na 9-ku, 10-ku, line, neviem čo tam ide robiť, asi svietiť aj ju. No je to hodne teda zaujímavé. No to kde sa objeví jeden mag, počkať. Pardon. Chcem sa, že to zrýchlime trošku, ale... Žeby, Jošinko? Rana pekná. Tita delka nebola. Šikishima už prechádza do Bčka, my to zrýchlime. Šlífe na Ačku. No vyzerá to hodne zaujímavé. Ja musím povedať, že ja viem, ako dopadlo tá hra, tým pádom akože momentálne rozmýšľam tým, že či mám tak nekomentovať to, že sa ako rozdelili a nechali tam vlastnú Šimu chcipnúť, alebo či tá Šima sa nevedela otočiť a len tropiť a utekať a svietiť to. Neviem, či je úplne rozumné standardom odchádzať kade tady, ale práve zabúš Lifna, takže dostali taký doslova akože hodne pozitívny matchmaking, no tie enemáci. Enemáci tým si dávajú proste strašne na čas. A tým pádom oni majú doslova priestor na snajpenie a farmenie. Odzadu Ajova, tam je Yoshino. Shikishima stojí, takže dá sa ju stále prestreľovať. Aj keď to není úplne dobrocajdu, tak ako... Bodíky sa počítajú a ešte sa nám začína cyklom. Takže vlastne čistý brotet k tej Shikishime, ale... Není to vidno, pretože... Je to v cyklone. Takže... Doteraz videli... Strašne málo. Pretože Shimo bojovala za kopečkom. A animácie ešte pri nich nie sú. A ešte sa začne toto cyklón, kámo, tak to je... Jako to s tým Vermontom... To s tým Vermontom veľmi nechceš. Nie, to ne, ako jemu nesvedčí veľmi cyklo, pretože... Pomalá loď, horšie manevrovateľná, strieľame naslepo na Shikishimu, to je ako... Jako Shikishima tam ostala stať. Vtipný hojko. Ježiši Kriste, čo mu píše? Vermont skús používať aj HPčka. Viem, na staty je lepšie takto využiť HP hráčov. A... Dobre. No ono veľmi používať HPčka, keď niečo nevidíš, sa ťažko robí popravde, Jojko. Náslepo tu streláme na Shikishimu. Samozrejme, Shikino uvidíme až pod 8. Na to je ten cyklón. Takže tu kým sa k niečomu dostaneme. Je to taký hodný rozpačitý, akože replay na komentovanie, lebo celková tá poloha, keď začala hrať všetké, tak je ako mne také divné, no. Teraz to vidíš. Shikishimi nevidíme, za ňou už je monarch. To už... Tak ten bordel, čo bol pod Ačkom, došiel do Bčka celý, no fajn. Už to môžem spomaliť. Na normálnu rýchlosť. No normálnu odzvuka, keďže je to Vermont. Strašne ma zaujíma, čo tu sa ide diať, pretože zóna Vermont cez Shikishimu prestreli ale len tak do brocajdu, Shikishima ho rozpára kompletne. Monarch keby otočil broce, tak Vermont je schopný ho zabiť. No Shikishima určite brocajdu není. Toto bol hodne pekný RNG sústrel. Tie granátiky leteli pomerne hodne spolu. Zľava máme Yoshino. A to najlepšie na tom celom je, že niekde v pozadí je ešte Ajova. A my točíme full broce, Shikishime, ktorá sa ale stará o Thunderera, okej. Okay. Podľa tých diel mierí na Thunderera. A? Už si to všimla?
Už si všimla, bokom plávajúci Vermont? Pekne. No už začal s tým Vermontom aj točiť, dobre. Akože 101 tisíc HP nám ostáva, 116 sme nastrali. Nevsky normálne bol zabitý od Ajovy, tá Ajova čo bola na desiatke už je rovno vedľa. No pekne. Thunder vs Monarch. Fíha. Tak Thunder neodpal Monarcha. To by som skoro akože očakával. Ani z tejto blízky ho netrafil. Fúha. Tak to áno. No ja osobne by som si asi standard, s Vermontom počkal. S tým prvým výstrelom, pretože ako Monarch išiel točiť a keďže to nabíjaš šialene dlho, tak nechceš použiť zrovna tú ranu, ktorú potrebuješ, nechceš použiť len tak. No to bola jedna. A druhá by ho mala zabiť. Mala. A nezabila. Dobre, sekundárka. Rozumieš? Pekne. A tá Eva si ho nevšíma. Lol, pane Bože. Čo to je? No a Eva zabila Neptuna, dobre. Preto si nevšímala Vermont. Vermont samozrejme tými delami dokáže zabiť. Prečo mierime tak vysoko? Á, a Eva sa točí asi. No je toho 5000. No ty kokos. A ešte stále nám žije Thunderer. No lol. Chlapci, chlapci, toto je čo za halus táto hra. Normálne to mi dojde, keď je slepé kúra k zrnu. Jakože prešiel som sa s Vermontom cez tie mapy. NMAci boli hodne žičliví, dopriali mi. Venovali mi svoje HPčka a v podstate skoro bez fightu. Nemusel som robiť nič. Stačilo len čakať na reload. Zhrnutie príbehu do teraz. Normálne čakám, kedy akože bude to loď vytáčať. Nebude. Prečo nie na čiaro ponoru a na čumák? Pane Bože. On ho zabil. A stále tam žije aj Thunder. No dobre. A Yoshino s torpedami, kamo, tu malo zadarmo storpenie dvoch cieľov a nevybralo si akože ani jedného. A do toho nám vychádza tá Shikishima. Tá, ktorá to mala na čumák, ktorá by ich na čumák zabila obi dvoch. Prečo ide dopredu? To asi nikto nevysvetlí, že? A ten brod, ježišmarie. Jézus Kristus. Asi trošku nižšie by sa malo mieriť, ale... Ale jedna citadela tam chvalobou došla vďaka jednému krivému granátu. Kámo, 244 tisíc a 4 kily. Chápete? Chápe tomu niekto? On hrá Vermonta. Dobre. Tá Shikishima akože... To ona nemala, hej, v popise práce. Pekne. Tak toto je Brutus. Toto je Brutus. A ešte dáme jeden. No lol. No lol. Hoši, hoši. Hoši, hoši. No, akože je pravda, že som taký oťapený z tabletiek, ak ma boli ten zub, ale... Púha. Máme jeden jediný screenshot z toho. A to tento. Takže nemám vám čo iné ukázať. No každopádne, Vermont 275. A ja ani nemôžem povedať, že ste stáli pozične dobre, ale...
ale vlastne vy ste normálne doslova sa postavili úplne špatne na tú mapu, ale tí enemáci vám každý jeden došiel, že a toto stojá dve bitevky, tak čo keby som sa došiel pozrieť broadside? Jako, ja teda rozumiem, že aj Vasi radšej vybral Neptuna, tomu chápem, ale jako, čo ten Monarch neodpával po Thunderera, prečo Thunderer ho neodpával Monarch už dvakrát predtým, prečo Shikishima, ktorá by vás zabila obidvoch na čumák, úplne v pohode, ty kokos. Jako wow, wow, no každopádne extrémne super ľahký hra, ty kokos, a divaj sa ten výsledok. Ničiváček, sekundárky, kraken, ty vole, první krev, 4 divízne úspechy, Lokaráže, no ako, čo ti mám povedať, s Vermontom? Toto sú jak Vianoce, originál. Myslím, že maximálne sa hodí táto hra na prvý svátek vianočný, pretože toto bol doslova darček. Doslova darček, toto dať s Vermontom, hodne fajn, hodne fajn. No pekne, pekne, ďakujem Barankovi za poslanie replayu na budúce do mailu na forum, ďakujem. A snáď ste si vy Vermonta užili. Je to tak, bolo to syndrom zrychlované, pretože fakt ten Vermont, kým by sa mohlo rozbehol v niektorých momentoch a našiel nepriateľa a všetko ostatné, to by trvalo, takže. Vermontík by pan von Stivovic. Díky moc a dobrú noc.